football, we play like a team. One very, very great game. And this whole Syria, it was, you know, highs in the final. This was the real, real battle. So I think, in my opinion, this was the two best teams who played the final. All those games was very close, but we've been working very hard the whole season for this. And in my opinion, I think we deserve this. Toto bolo specifické, pretože možno viacerí sme rátali, že my vyhráme ten titul a my sme dokázali na konci, že môžeme, sme zahrali sme veľmi dobrý tímový basketbal, sme ukázali tú dobrú tímovú chémiu a na konci sme vyhrali ten titul. Rád najmä, že môžem byť opäť na palubovke. Je mi jedno, či som hral 30 sekúnd alebo 2 minúty. Som rád, že som v super tíme, ktoré malo ten správny charakter a preto vyhrali titul. A ak som im len trošku pomohol, možno v šatni, možno trošku na palubovke alebo na tréningu, ja som nesmierne rád. Boli sme 4-1, sme vyhrali a mohlo by to aj 4-0, ale tak štvrtý zápas, keď sme hrali u Komárnom, sme už boli taj zlaven, tak na dovolenke, to sa... Všetci sme mysleli, to bude tak ľahké, vyhráme, ale potom sme dostali tak prehru a dneska sme vedeli, to musíme lepšie urobiť, takže bude, nepríde vyhrať sama, musíme to bojovať do konca. Vyhrali sme ho doma pred našimi fanúšikmi, pred mojimi priateľmi, rodinou, manželkou. Všetci, ktorí brat, čo kto tu boli, rodičia bohužiaľ nie, ale s nimi to určite oslavím a strašne sa z toho teším. Komárno hralo naozaj dobrú sériu, ak sa pozrieme na celkové bodové výsledky každého zápasu, tak tam veľký rozdiel nebol, ale mám pocit, že sme boli lepší v tejto sérii, aj celkovo v tejto sezóne, mali sme o čosi navyše nad Komárnom a možno to rozhodlo aj z mentálnej stránky, ale samozrejme musím poďakovať všetkým spoluhráčom, ktorí to odreli na tom ihrisku a naozaj si to zaslúžime. Misia splnená, my to v Srbsku hovoríme, prešiel som igricu, prešiel si videohru, ale určite sa tešíme všetci, veľmi sme radi, trošku sme unavení, lebo tá sezóna fakt dosť dlhá, ale s prehľadom sme odohrali ten playoff tak, ako sme ich chceli, tak, ako sme sa aj predstavovali. Jednoznačne sme vyhrali a zaslúžený titul zostáva na pasienkoch. 8. titul a všetkých čas pre Inter. Ja sa teším, že som čas tej histórii osobne a že som mal šancu viesť to družstvo do víťazného pohára.